Zdravím všetkých youtuberov a youtuberky, vítajte v korporácii LAV. Mám isté problémy s mikrofónom, takže to nahrávam už asi 10. krát. Ale iba zvuk, takže video mi ostáva to isté. Dnes sa pozrieme na drevených golemov v Thaumcrafte. Čiže ako prvé sa pozrieme na dreveného golema. Drevený golem, čo dokáže taký drevený golem? Nedokáže nič špeciálne, sám to o sebe tvrdí. A nemôžete ho udierať, pretože tak ho nezničíte. Proste ho musíte tou čarovnou paličkou na neho pravým tlačítkom kliknúť, aby ste ho dali preč. Takže, čo také dokáže? Už som to spomínal, nedokáže skoro nič, okrem toho, že zbiera predmety, ktoré vy vyhodíte okolo neho. Takže pekne nám takto pozbiera kameň, vyhodíme zem, pozbiera nám zem, čo vyhodíme, to zoberie, taký šikovný, skoro ujo, drevený. Dobre, ale to je k drevenému obyčajnému všetko. Potom je tu taký drevený s takými modrými očami. To znamená, že má super zrak. Také super modré oči. A ide o to, o čo? Ide o to, že dokáže zobrať. Nie. Že nedokáže, že dokáže zobrať. Že dokáže zobrať predmety do vzdialenosti 16 blokov, čo následne ukážem, ale keďže som sa tam niekde zakoktal, tak tam behám ako také splášené kurá. 11 blokov tam ukazuje. Ale keďže to je bystrozraký, on dokáže zobrať až do vzdialenosti 16 blokov. To znamená, že ja tu vyhodím na túto skalu ďalšiu skalu a to znamená, že on to vie zobrať. Keď sa mu bude chcieť. Som mu chce. Tak už ide. Takže 16 blokov. O tom je bystrozraký ujo. To je všetko k bystrozrakému ujovi. Potom tu máme super múdreho uja s červenými očami. A čo on dokáže? Takže tento super bystrý ujo vie rozobrať tie predmety. Teda vie ich určiť. Vie z čoho sa skladajú tie predmety, takže ja keď mu vyhodím skalu, tam som mu nastavil, že nech zoberie iba skalu, tak on zoberie iba skalu. A keď ja mu vyhodím zem, tak zem proste nechá tak na zemi, lebo ja som mu povedal, že nech mi zoberie iba skalu. Takže tento je už nejaký premúdrelý. A jeho vzdialenosť, do ktorej vidí, je proste 11 blokov, pretože nie je bystrozraký. A myslím, že sa to skombinovať, nie myslím, ale určite sa to nedá skombinovať, aby ste mali červeno-modré oči. Takže to je všetko k takémuto červenému, bystrému. Potom je tu super žltý, mega rýchly bomba šupa. A k nemu som nič také extra nepovedal, ani nejdem hovoriť, pretože všetko, čo dokáže, je iba rýchlosť. Potom tu máme zeleného uja. On nemá síce zelené oči, ale má zelené ruky. To znamená, že on je silný. A čo znamená, že je silný? No domyslíte si, to znamená, že on dokáže zobrať viacej blokov naraz. Takže čus.